Dnes sme sa všetci spoločne vybrali na výlet do Hronského Benedika, kde si pozrieme kostol svätého Benedikta a okrem nádherných gotických výzdob si pozrieme aj relikviu Kristovej krvi. Cesta do nedalekého Hronského Benedika nám deň trvala dlho a ani sme sa nenazdali a pred nami sa ocitol krásny pohľad na starobylý kostol s kláštorom. Táto stavba bola postavená v 11. storočí, avšak v 19. storočí ju zničil požiar. Našťastie interiér kostola zostal nepoškodený. Deti mohli vidieť v tomto kostole napríklad krstiteľnicu, ktorá pochádza z 11. storočia. Taktiež mohli vidieť aj Boží hrob, ktorý pochádza z 15. storočia. Tiež aj viacero oltárov, napríklad oltár všetkých svätých, oltár patrónov alebo hlavný oltár Krista Krála. Ukázali by sme vám aj zábery z kostola, ale fotografovanie a natáčenie bolo zakázané. Po obede strávenom na nádvorí kláštora sme sa vybrali do obchodu a potom budeme mať malú túru. Najväčším lákadlom pre deti na výlete býva hlavne obchod. Ani tento výlet sa teda nemohol zaobísť bez neho. A tak deti nakupovali a nakupovali. I čo deti najčastejšie kupujú a čo si ty nakupujú? Ja som si kúpil kofolu a sojové rezy, lebo sojové rezy sú najlepšie. A deti ako tak pozerám kupujú povečne sladkosti, čipsy, nejaké keksíky, tiež kofolu som tu niekoho videl, takže majú dobrý vkus. Vyrušovali vás deti pri nákupe? Á, nie. Ja som kľudný, nech sa deti zabávajú a počkám na nich a bude noso. Pôvodne sme plánovali ešte spraviť menšiu turistiku do okolia Hronského Benedika, no napokon sa nám to nepodarilo. Mračná, ktoré sa nad nami celý výlet zbiehali, napokon spustili slabší dážď. A tak deti spolu s animátormi cestovali späť do tábora. Na konci starej huty sme však s autobusom zastali a vybrali sme sa najmenšiu turistiku k starohutskému vodopádu. Večerný program začal stávkou, ktorú medzi sebou uzatvorili deti a animátor Janči. Do akej stavovky si sa dal namočiť? No, ja som sa stavil tuto s deckami, že trikrát zatancujú bezchybne všetci zvolávačku a ja za to skočím oblečený teraz do takej studenej vody do bazéna. Takže aká bola voda? Trochu studenejšie, ak som čakal, ale mokrá, splnila moje očakávania. A čo tvoje sexy gelované vlasy? Gelu mám dosť, takže o to sa neboj. No nezostalo to len pri jeho jednom skoku. Po veľkom tlaku a povzbudzovaní detí Janči skočil viackrát. Netrvalo dlho a pomocní animátori sa vykúpali tiež. Záver dňa už patril svätej omši, ktorú nám prišiel odslúžiť pán farár z Veľkej Lehoty.